Ahojte, vítam vás u videa. Dneska vám chcem ukázať takýto prezidentský dom, dobre? Ukážem vám aj, že kde je v ňom trezor a jednu skrytú miestnosť. Tak, ideme si ho dať. Tak, ideme sem. A je fakt pekný a poschodový. Ak chcete byť prezident, tu máte aj túto nejakú známku prezident, Brookhaven. Je to tu aj napísané. Takže tu je niečo na sedenie, nejaký riaditeľ má. Tu je stolík, kuchyňa, tiež stolík. Potom tu je nejaká soška. Tu máme obývák, pozrite. A tady sa už dá progugnúť. Do tohto krbu to už sa dá. Takže keby ste niekomu chceli zase dať ban, tak by ste sa tu skovali a vykúkli a rýchlo mu dali. Alebo keby vám niekto chcel ukradnúť trezor. Tu máme kúpeľňu. Tu máme izbu. Ideme hore. Môžeme si aj dať nejakú inú farbu, rúžovú. A zase vám zmení akože tento koberček. Tu máme zase niečo na sedenie. Tu je základná. Vidíte? Prezident Brookhaven. A tuto som si pozerala. Ale, čo má byť tento trojuholník? Tá štvorec. To je divné, tak som na to skúšala klikať, ale nejde. Musíte kliknúť na tento šuplík. Vidíte? A otvorí sa vám to. Takže niekde tuto, na to miesto a otvorí sa vám to. Vidíte nejaké tlačítka. Niekto zazvoní. Potom tu máme izbu. Tu je aj telka. Potom aj nejakú šatňa. Aj sprcha tu je. Dajte mi minútku. Čo je? Promiňte, ale tu sa natáči. Vidíte? Takže pardon, ale nevyrušujte. Takže tu je aj telka, aj kúpeľňa pekná, aj za súkromný záchod. A idem vám ukázať ten trezor. Tak, vidíte túto sošku? Skúšala som na ňu klikať, ale nejde to. Nemôžete na ňu kliknúť takto spredu, ale musíte ísť takto za ňou a kliknúť túto na tom miesto a vy sa teleportnite k banke, teda k trezoru. A to bude asi všetko. Tak čau!